Ahojte, vítam vás pri novom videu, tentoraz z hry Dinosaur Fossil Hunter. Konkrétne sa jedná o demo hrám. Vpravo vidíte Alpha Build 2020, neviem čo ďalej, 6. mesiac, druhý deň, a ešte aj čas tam tuším je. A na túto hru som sa aj tešil, aj netešil. Tešil som sa z toho dôvodu, že je to nejaký simulátor. A netešil som sa z toho, že to je historické, ale tešil som ma zase na druhú stranu, že sú tam dinosaury. Môžeme sa pokochať, toto vlastne je úplný začiatok hry, po kliknutí na štart. A vlastne toto je posledný krát, čo dinosaurov asi uvidíme v tejto ukážke. Netuším, jak dlhé toto video bude, pretože je tam dosť veľa vecí, ktoré proste vystrihnem, pretože sú zdlhavé, ale to si povieme na konci. Tu si máme zobrať ceruzku a nakresliť dinosaura. Neviem, čo som spravil. Spravil som hrb, dobre. Ak som si dobre pamätám, tak toto akože už ako štvor... Môžeš to... Haló! Ako štvoročného ma zaujímali dinosaury a tak som proste si nakreslil dinosaura, neštudoval som to, nečítal som to úplne presne. Tak si ideme ako štvoročný. Samozrejme, viem určite lepšie kresliť. Takto. Než teraz kreslím, pretože ja musím akože simulovať toho štvoročného chlapca. Jo. Hotovo. Continue. Ešte aj škrtol som si, mohol som sa tam podpísať, zakriš. Nevyšlo možno na budúce. Možno ešte budeme štvoročný. Moment. Nejak nepamätám. Môžem sa okúpať? To som ešte ako neskúšal, ja už som to hral. Nie, je tam barikáda. Voda vyzerá fajn. Som zvedavý, či sa budeme aj potápať. Určite v tejto ukážke nie, pretože tam to skončí a je... Jaj, jasné, teraz ideme na školský autobus, ale niečo som objavil, čiže nielen kresba dinosaura, ale našiel som aj dinosaurí zub, asi, alebo kúsok kosti, predpokladám. A v tom už proste mňa to prebudilo, že proste chcem sa venovať dinosaurom a skúmať dinosaurov. To je skrátke ten príbeh. Začína jedna z tých nudnejších pasáží, ale nie až tak zdlhavých ako tá, čo príde. Skrátka, teraz musím len... Nejak sa to dalo otáčať. A naklikať troch dinosaurov, naklikať, poskladať, ale viac menej reálne naklikať. Poď. Ono to tam ukazuje, kde čo má byť, takže to nie je problém. Máme Brontosaura, ak si dobre pamätám zárku. A toto bude pejsek, predpokladám. Kto si pamätá, jasne, toto je Stego. Stegosaurus. Trike, alebo Triceratops. A tu evidentne... Daj to tam. Evidentne nemáme, ak si to dobre pamätám. Tam to druhé by mal byť asi Raptor. Bacha, tu už mi to nepomáha. Už mi to nepomáha. Už to nie je tak. Dobre viete, že čo sa týka dinosaurov, to ma baví. Vid Ark, dlhodobá séria, myslím. A dlhodobo, nielen séria, ale ja som to fakt dlhodobo aj hrával. Nie, toto nebude asi Raptor. Ja teraz mám vlastne už len pointy. A ono stačí ale iba si prejsť. A ono to sa to zozelení, keď som na správnom pointe. Aspoň že tak, pretože fakt by som to tu reálne mal otáčať, že kde, čo, ja, kam pasuje, a to by sa mi fakt chcelo. No, ja som to tam videl. Takže je výhoda, že to zozelenie. Zozelení. Nie, neviem. To bude akurát tá druhá strana. No jasné. Prvé krk. A stehno. A T-Rex. Asi T-Rex. Môže byť. I keď, neviem. Neviem, či to je T-Rex. Každopádne z toho skipneme. Toto bola takto. A tu máme trajka a pejska.
asi pamätá jednu z prvých častí arku, tak prostě já jsem stále hovoril, že Trike je taký basic, domácí mazlíček. No, teraz vlastně, máme tu tutoriál, máme dať M-ko, máme tu nějaký blábol, že musím nájsť prostě nějaké, že musím nájsť nějaké dinosaurie pozostatky, tak si dáme mapu, na mape nám to ukáže, pravím si dáme waypoint. A čo ďalej budeme robiť? Sádneme do nášho krásneho zeleného auta! Ideme! Graficky to nevyzerá zle. Teraz neviem, áno, doprava. Graficky, zatiaľ model mňa tam není v aute, škoda. Teraz sa tam trafiť. Ovládanie nič moc toho auta, ale už som zažil aj horšie. Teraz vlastne nám to hovorí, že musím si zobrať motorovú pílu a rozpíliť to, čo nám zavadza v ceste. No, nie je to prvá vec, čo nám bude zavadzať v ceste, žiaľ. Ja to chápem, je to tutoriál. Inak brutálne silný som, aha. Chcel by som mať takú silu v reále. Dohodím až sa? Ne, sakriš. No poď. Ešte to není rozpílené. Stále v pravo hore je vypísané, že je to alfa verzia. Je, konzola. Možno ju v budúcnosti využijeme. Dobre, to už prejdeme za autom. Nebudem tu oné trapošiť. No jeď. Presne na auto som to rozpílil. Teraz neviem, či doľava... Ne, tady neprejdem. Jo, musím ísť. Cez blato, ale mám si zapnúť diferenciál. Zamknúť diferenciál. Vidíme vpravo dole inak aj benzín. Neviem reálne, či sa po full release bude dať tankovať, alebo jak to nakoniec bude, to netuším. Ale každopádne benzín tu je, dokonca to ukazuje, že zabralo ESP, čiže že, teda, že sa mi prešmikujú kolesa. A tu máme ďalší waypoint, čo máme urobiť. A to rozbiť, viem rozbiť auto? Neviem. Rozbiť kameň, áno, musím to porozbíjať na menšie, áno, musím klikať hlavy. Za chvíľku už sme v cieli, takže je to v pohode. Neviem, či to musím aj odhadzovať, nechce sa mi to odhadzovať. Jeď! Jeď! Ja ti verím, tak ne. No, tak. To som si pomohol. Jeď! Aj tu je ešte veľký. Poď! No tak! Jeď! Je, myslím, že je tu aj kamera znútra. Asi nie. Myslel som si, že som mal kameru znútra. Teraz neviem, či doľava, alebo doprava. Asi tady je to. Tam bola aj značka. Že tady to ísť? Včko, Cčko, nič. Jo, tu si zamkneme diferenciál, pretože máme zaparkovať tady auto. A už sa blížime k... Už sa blížime k ťaženiu alebo hľadaniu fosílií dinosaurov. Hold space, jaj. A vpravo vlastne nám beží krúžok a vidíte reálne, že teraz stávame stan, tam sme dali žlté označenie, že bacha, to je zakázaná zóna, čo ja viem, čo? A máme message, ale nesmieme sedieť v aute, keď chceme čítať správy, lebo za volantom sa čo? Nehrá s tabletom ani s mobilom, takže vlastne teraz musíme chytiť tento stroj. Find good place. Myslím si, že to bolo... Toto? Jo. Takže tu by sme mali kopať. Hovorím kopať. Našťastie to nemusím odhadzovať. Teda ako čo sa týka kameňov, tak áno.
kameňov, ktoré sú nefosílne, alebo neobsahujú fosílie, viem veľmi jednoducho odhodiť. Tak, dúfam, že tam nebola fosília. Aha, sakra. Možno aj bola. Každopádne myslím si... Aj, tam niečo ukazuje. Aha, čo to tam je? Zvláštne. Už tu nič není? Moment, kde to bolo? Tady až... Že... Si dáme sem. Len sú to len tie kamene. Á, tady. By mohlo byť... A vlastne... Teraz potrebujeme nájsť 3 kamene, ak si dobre pamätám. Poď. Poď. Je. Ešte kúsok? Tak, presne to som chcel. Obzrieme si kameň. Není. Zahodíme kameň. Chytíme kameň. Nedá sa obzrieť, takže určite není. Chytíme kameň. Obzrieme si ho z hora dola. Není. Zahodíme. A takto. To kolečko. Ale už fakt by som chcel nájsť. Na prvý krát, čo som to skúšal, mi to tak dlho fakt, že netrvalo. Som našiel hneď 3 kamene. A neviem použiť ten bager. Choď preč. Choď preč. No tak. Vlastne ten prístroj mi ukazuje kamene v podzemí. Jo, mám prvý. Nice, takže... Musím ísť naspäť. No, teoreticky by som nemusel. No. Nie. Toto, you found fossil? A potrebujem spraviť... 6. A vlastne... Ak by som to nazval, nejak zabezpečiť... Zabezpečiť... tú fosíliu proti poškodeniu. Takže máme prvú a myslím si, že tu bude strih, než nájdem všetky 3 a budem sedieť v aute. Tak, už mi to radí, že mám otvoriť inak že mám otvoriť kufor auta, čo už dávno mám hotové. Tak mimo rečov. Tak. Dobre, ja to idem hľadať a nájdem. A keď nájdem, tak všetky 3, tak sa uvidíme. OK, ja som našiel všetky 3. Sadnú do auta, máme, teda vlastne nie. My musíme najprv tablet a máme blablabla správu a musíme to zaniesť sem. Môžeš to označiť, ďakujem. A nezostáva nám nič iné, inak viem to zničiť. Neviem to zničiť, škoda. No fakt to není pohľad znútra? 2x2, handbrake, turn left, a car reset. Jo, keď sa bugnem, tak je tu car reset. Vždy sa to zíde v hre, ktorá si maximálnej miere verí. Alebo maximálnej miere verí. Kam idem? Dobre, idem, klidek, nebuď nervný. Ja si rozbijem auto. Ja tu mám kanister, viem ho. Viem to auto načapovať. Lebo kanister si viem zobrať. Jo, takže tankovať budem musieť. Predpokladám, že aj do toho kanistru budem musieť niekde dolievať, takže predpokladám, že nejaká benzínka by tu mohla byť. Asi hej. Alebo neviem. To bolo zaujímavé, to sa priznám. Pojedeme hore, čo tam je? Excavadariadin 5. Vážne taký minikopček neviedeš. 5. 4x4 a jedeme. Easy. A... Prečo mám pocit, že si to vlastne len obídem? Mám pocit, že si to určite obídem. Ale nie, idem, dobre. Toto si už pamätám, túto časť blatovú. Inak tie kolesa, nezdá sa mi, že by sa mi prešmikovali. Proste len to blato ma spomali. To je
podľa mňa celé, čo sa udeje. Že ideme ďalej. Nesnažil som sa to preskočiť, ale vypneme 4x4, nepotrebujeme. Sa blížime, prosím. Opa, opa, zaujímavé skáče to auto, to zas... Vážne, ja chodím do kolečka, alebo čo robím? Evidentne chodil som do kolečka. Ale to človeka vždy poteší. Že proste pol hodinu niekde krúži a... Jo. Cúvaj! Tak ti to trvá. A máme vyložiť náklad zaparkované. A toto dlho trvá, takže si vyložíme toto, hodíme sem, vyložíme toto, hodíme sem, vyložíme toto, hodíme sem. Open tablet and leave this area. Takže si pamätám jak, čo? Open tablet, leave this area and transport the findings your museum. Jak som to? A vím ja, to si to pamätá. Haló, travel, yes, muzeum, áno, yes, muzeum. Takže sme v našom múzeu, máme tu nedokončenú kostru a dinosaura, netuším, čo to je zač. A máme tu len tak voľne pohodené tri naše kúsky a z nájdených fosílií, nazvime to tak. Upozorňujem, že toto je extrémne zdlhavá pasáž. Ja to určite zostriham. Ja už som to raz... Prešiel som to už 1,5 krát. Ten polkrát je kvôli tomu, že vlastne ja som sa dostal do určitej pasáže a proste už sa mi to nechcel hrať, tak som dal escape, quit, exit teda a vypol som hru. Keď som ju zapol, tak som začínal znova tady. Takže ja už som tam mal vlastne očistené jednu časť kostry aj nahodenú. A musel som ísť znova, a keďže som chcel vedieť, jak to končí, prípadne na čo sa pripraviť, či tam nie je nejaká zaujímavejšia pasáž, tak som to prešiel znova. No tak, musíme držať medzerník pre presun týchto kostí. Dáme si sem druhé, pripravíme si druhé. Narežeme, viacej nemôžeme, pretože mám... Toto je hrozné hľadať, ten bod. No tak to bude zaujímavý. Jo. A vlastne teraz sme tie kosti presunuli na pracovný stôl a tým pádom tieto tam nemôžeme dať, pretože vieme robiť len s jedným kameňom. Vieme to tak. Alebo s jedným náleziskom, alebo také niečo. Neviem inak, jak to nazvať. Teraz to treba nájsť, než sa to rozpadne. Bingo! Neraz nás to upozornilo, že vlastne v cleaning station, čo je toto, a už niečo máme, čiže sa to tam nemôže presunúť, takisto tam neviem rozbiť ďalší kameň. A tak musíme. A teraz začína tá najzdlhavejšia časť, extrémne zdlhavá časť, čistenie. Áno, musím. Takto... každú jednu kosť vyčistiť, ktorú tu vidíte, a dokonca to není všetko, pretože to nekončí len čistením, alebo teda áno, je to stále čistenie, ale nekončí to len štitečkovaním, že by som to tak nazval, ale proste je tam ďalšie, sú tam ďalšie pasáže, ktoré vlastne vždy ja to tam prekliknem, takže strich. Máme tu druhú časť po oštetečkovaní. Musíme to, neviem, umyť, ale je to, predpokladám, má to taký zelenší nádych. To, čo tam na to postrekujeme, tak predpokladám, že to bude niečo... Nebude to proste voda, predpokladám. Netuším, možno to tu aj niekde vypísalo. Ja som si to nevšimol. Toto je už tá rýchlejšia časť. A je tu asi takých 5 pasáží, takže... to by sme mali. A toto je tá najdebilnejšia časť, pretože... Dobre, táto veľká kosť ide v pohode. To aj za chvíľku budeme mať. Toto je easy.
Lenže, dobre, aj túto mini kostičku, kde sme teoreticky mohli mať rýchlo. Myslím si, že ešte jedna debilnejšia časť tu je asi, alebo to je ona. No, je ešte túto. Áno, presne, toto hľadanie tých bodov a tieto malé kostičky, a to nie sú tie najmenšie, ktoré tu máte, ale tieto malé kostičky trvajú fakt dlho a hlavne keď myslíte si, že už to všetko máte a nakoniec ono vám to proste neposunie napríklad. Ja už myslím, že už to mám tak, že by to mohlo akceptovať, ale stále nič. Takže ja tu idem vyčistiť ešte týchto 5 miliónov kostí a ukážeme si ďalší nástroj, ktorý vás čaká pri tejto hre. Tak a máme tu predposledný nástroj, ak si to dobre pamätám. Mal by to byť predposledný. Ja si toto zvyknem, lebo ešte raz to budeme ostrekovať. Takto prebehnú všetko z jednej strany a niekedy to fakt uzná, že je to vybrúzené z oboch strán. Niekedy nie. Tak ešte niekedy to prebehnem, že si to otočím troška, počas otáčania to brúsim. Ono je tam predpokladané, že stačí to na, neviem, 80 možno percent vybrúsiť a uzná to, ono to dokončí. Teraz zase postrek. Stačí držať ľavé myšítko a dvakrát na to streknúť, to je celé. Takže toto je v pohode. Táto časť, hovorím to vybrusovanie, alebo skôr vypalovanie. Neviem, lebo ono to zanechávalo tam taký jak spálený povlak, takže neviem, či to, ale zvuk to malo jak brúska, tak neviem, no. Máme hotovo, teraz to samozrejme treba poskladať a hlavne sa nepomýliť, lebo je tu ešte zatiaľ jeden bug, ktorý mi dal zabrať brutálne a z ktorého som mal brutálne nervy. Nejak tabulátorom sa viete zamerať na nejaký bod, že kam to má ísť. Som došiel až po hodine, alebo dobre, nebolo to po 10 minútach asi zúfalého bojovania s touto hrou. Teraz to zoberieme. A umiestníme na kostru. Ale ja by som tu rád pozrel, poznamenal jednu vec. Vlastne toto ešte musím spraviť ešte dvakrát. Vlastne tu mám ten, v tom stejšne mám kosti. Toto sú ešte tie jednoduchšie, ak si dobre pamätám. Neviem, ale tu máme tuším tie zložitejšie. To by mala byť ruka, jo, toto. Utrpenie. Vlastne to by bolo viac menej všetko z tejto hry. Ono ďalšia pasáž je tam to, že keď ho máme poskladaného, tak sa posunieme tam. A vlastne dáme si tam, robíme si expozíciu, ale je to, umiestnite kostru, dáte tam nejaké listy okolo toho, stromy, kamene, that's all. To je celá hra. Aspoň minimálne tejto alfa verzie. Ja vám ďakujem za pozretie, vidíme sa pri ďalšom videu. Čus, čau.